Čus ľudia! Takže čaute ľudia. Čaute ľudia! Vítajte v mojom novom videu. Našom videu. A dneska našieme na všetky 3 kanály. Hej, a mám tu dvoch hostí, teda ktorý kamarátov, ktorý je Plesnivý sír a Conor, takže dajte, A ja tu mám- dajte každému odber a like na toto video. Ja tu mám tiež 2 kamarátov a Conor a Shadows. A potom ja sa volám Shadow TV, ale mám presývku Shadows. Takže, a dneska si zahráme Only Bravable Challenge a ideme rovno na to. Nájdeme 5 hier a na konci Shadows. otvoríme na Brawl Pass, prosím. Takže ideme na to, ľudkovia. Dobre, ľudkovia, ideme na to. Zoberte si niečo na jedlo a niečo na pitie, lebo toto bude zaujímavé video. Ak dosiahneme 100 odoberateľov Tak budeme súdiť o Brawl Pass Plus a bonus vstupe našho klubu. z Muffin tiež. A keď odoberáte Muffin, no tak dajte odber. Nice, everyone. Nie. Koľťa. Ja? Lebo ja neviem sa tam toto. Ja som bombardoval. Aha, Bro, Don't mess with the bude taký hrozný brawler. yes! Dobre. Dobre, majú tam rozbombardovanú cestu, takže to je dobré. Ale my si naši musíme... Ába, To tam ako rýchlo toto. Aha, vlastne. Zabite ho, nahraj. Conor, nahraj! Ale... Oh, tam je lopta, zober. Takže prvý zápas Dobre. Takže, splnili sme nejaký quest. Reálne čo? Ja som dal 5 takedownov, ty si dal Aha, 3. takže mám star drop. Modlite sa, aby... Nehovorím, že super je, dobre, ale... OK. 200, teraz som mi dal nový gift. Poďme ideme na to. Dobre, ja idem splniť quest, takže si dám... Bula. Don't mess with the ball. Ja robím. Shadows ma bolo, ty si daj si 8 bita. OK, 1000 coinov, star drop, 100 Ja ty robíš bula, tak ja si dám... kreditov, star drop, 1000 powerpointov, star drop, OK. Dobre, ideme na to, kam daj... Počkajte, dám si... 8 bita, z 8 bita som to dobre hral. Bula si dám. We must fight for peace. Tak to je škoda. Áno, ale aj edity máme. Mám všetkých teraz nových na jednotke. A prečo? Lebo ja Reálne si dostanem nejakého nového, tak ja to úplne všetko na Ale maximum, ja si ako viem. šetrím na Shelly, El Prima a No Niko. hej. Ja ich dám iba na 6 a možno na 7 ich dám a Hej, ja si vezmem gadgety a potom s ním hrám. On ma odhodil. Ja viem. Tak on mi zdrhol, on je strašne rýchly. Don't mess with the ball. Tvoj braček ťa zabije. Čo? On tam jumpuje, ja som práve na ňu, on má 96. OK, dobre. No. El Primo. Don't mess with the ball. Poď, daj go! Let's go! Dali sme to. Don't mess with the Prvý ball. gól. Ale máme to rozbombardované. Takže ja si musím nabiť ultimu, aby som to tam ja rozbombardoval. Nie. On to skápal. Pozor! Čo tam robí? Nie, škoda! Nevadí. Presne vtedy vidím. No, I'm in charge. Ja by som si počkal do Ja tam hodím bomby, Let's go, rozbombardované. Komu skoro dal gól ten Leon? Je to rozbombardované. Majú to tam rozbombardované. Turbo time! Victory! Ja som to omylom.
dal. Ja som to omylom dal. Takže prvú sme vyhrali. OK. OK. Super. Počkaj, ja teraz otváram. Rare. Rare. Nevadí. OK, takže ďalší. Ďalší, ja 1000. Nie, ja teraz mám na ňo strašne veľa toto. Pozri sa. OK, dobre. Ja teraz robím na ňo. Ja mám teraz málo 1, 2, 3. Ja mám teraz strašne málo questov. Ja mám strašne veľa, lebo som dlho nehral. Poďte ľudia, musíme Don't dať mess with 3 the viny, ball. aby sme to... Ja každý deň to robím tak. A viete čo, dáme 6 vinov, lebo mám potom star drop, takže... Toto bol druhý vin? To bol druhý vin, takže... A dáme... Ja mám star drop za 3 viny, takže... Ja mám Ja star budem drop star za drop. 4. Ja budem mať star drop za 4 viny, takže dáme ešte 4 viny. Alebo 4 hry, nech to Veď máme. byťák. Ja predtým to všetko. Vyhráme to. Takže no... Ty čo máš, žiadne hádze? Oh, What the fuck? nie. No super. Haha, to je karma. You want a brawl? Ja tie skiny tryhardské nenávidím. Máme record. Some drama, please. Don't mess with me. OK, mám ultinu, takže ide tam rozmobardovať. Pozor! Oh, Ale tam to odstrel. A na čo? Tylko odstrel co najbliżej tu gramy. Oh! Nie nam... Kam, czy ten Angelo robi? A tam sa... Marita. Pozor! Poďte no! Horí kotlíka. leave it. Dobre, ideme. Majú to možno dať. Poďme. Nie! Poďme! Vystrelil, ale tak... Oh! To bolo... Nie, ona použila... So I'm in Ja idem domov. O nie! Mne to nešlo rýchlo. So I'm in charge. Yeah, that'll teach you. Zabil som ju. Teraz sa musíš prekúškovať. Stop it. Ja mám málo, to snažím. Stop it. To som sa rozdielný bol. Oh, vlastne. So I'm in charge. Pozor. Nie. Zabite ho. Nie. 19, 18. OK, 17. Poďme, prosím. Poďme, Choďte vy. Nie. OK, Don't mess with the nevadí. Aspoň som... Ako sa mi questy spravili, lebo som dal veľa damage. Čo? Akože žiadne questy. Don't mess with the ball. Zatiaľ vin nedal. A ja, ježiš, ja to mám viny. Že ja teraz si vin nedal, takže no. Ideme plniť vin stíky. Teraz ideme zase zmeniť u mňa brawlera. So I'm in charge. Ja som ready. Dajte si ich najlepších brawlerov. Idem skúsiť Franka. Máme už 2 viny? Ja si dám len toho, dva viny, ale ja si dám čoho mám najviac trofejí. Ale my musíme... Najviac? Ale my musíme dať 6 vinov, lebo ja chcem star drop. 6? Ja musím dať 3 šesť? viny. Lebo chceme aj star drop finálny, takže... A ja chcem. Akože finálny star drop. Ten posledný v tom... No hej, však to máme o 1, 2, 3, 4. Však dáme ešte 4 viny. No? Ja mám Aha, ešte, vlastne. ja ešte 3 viny. No tak dobre, tlažovák. Tebe to akurát vyjde. OK. Ideme na to, nie? Áno, idem. Jasne, že ne. Čo? Takže what the fuck? Proč idem? Že ideme na
No dobre, jediný. I'm in charge. Nie, dobre, ale nevadí. Ja som ti hovoril, že si nemáte dávať dobrý kámo. Bomboklad. Ono málo pozor. Poď, prihraj, Marko. Nie tam, boha, tuto som. Daj. Však tu. Dá sa to. Tam je. Ja som to tam zbombardoval. Díky za asist. Ja som to skoro toto, ale... Majú málo. Nie, on tam má toto. Kvôli tomu nenávidím, keď je lú proti mne. Ja nedám gol kvôli tomu lôvi, normálne. To je možno hej. Aj zabil si ho? Poďme. Tak poďme, obránte mi to tam. Nás už je ulti. Nevadí. Turbo time! Nemôžu sa dostať do našej brány. Yo, I'm in charge. Nie! And stay there. To je dobré. Tuto, plesnivý sír. Pozor na toho, na ten lát. Tuto, prihraj. Aha, tak nie. Ja som zdržal. Na toho lúa. Na čo združovať? Združovať I don't nezdružuj. believe it. Na to, že aby nám bola kartu. A my chceme dať pravý gol. Ale teraz som nedáme. Nie. Turbo time. Poďme dáš. Áno. A teraz musíme Mess with the ball. dať gol. Zeleníte sa tam. Victory! Dobre. A ešte 3 viny máme. Ja ešte 2 viny a budem mať ďalší budem mať, oh my god, ďalších 500 a budem mať potom ešte 2000. Yo, I'm in charge. 2 viny, ja mám 500. Dajte ready. Don't mess with the ball. Daj ready. Dobre, dám si. A ideme a vyhráme to. Je to tam zbombarduje. Legend trio. Ešte to tam tiež bombarduje a on dá gól. No. A asi som tu zaliekol. Don't mess with the ball. Bro, Piper na pravú. Zabil? Yo, I'm in goal. Let's go. You want a brawl? Cooler scored. Alebo čo nesmie. Tuto ma... Nie. Ja som sa tam už skoro rolol. Ej, jo. You want Ja a som sa tam brawl? roloval. Haha. Ja som tu Piper kúpil. Zahnal tu naše. Oh, let's go. Ešte jeden win a mám star drop. Let's go. Trio. Let's go, ešte 3 viny a budem mať... Ja jeden. Oh, ja mám za jedného... Počkaj, čo? Ja mám za jedného 1000? Čo? Za ktorý Za quest ktorý je ten quest? 1000? Hej, hej. Nemáš. Ja som tam videl, To je počkaj. Yo, I'm in charge. Tak poďme, ideme. Hej, jo, ja mám za jeden. Ja vám to ukážem, ja ak teraz mám za vyhráme. jeden win to. A ja som dal 2 viny, takže musíme 2 Ja mám za jeden win Ja star. keď dám teraz jeden win, tak dostanem Budeme sa 1500. mohli dať vyzmeho dobre. Nice. Nezabudajte dať lajky a odbery. A počkajte do konca videa, With the aby ball. sme otvárali tie star dropy a bravo. Bude otvárať. Však to sme už všetko hovorili pre toho. To je nejaký nubak s krolom. To je nejaký nubak s krolom, vám poviem. Tuto, to je si vysúra, alebo kto to má. Konor, tak prihraj. Tuto, teraz. Oh, máte loptu. Tam je.
Kebyže máš viac HPčka, tak dáme. On tam má... A ty si ešte tam konal? Bomburda. Mám to zbomba. Zabil si ho. Počkaj, nahrám ti. No tak nie. Mne, alebo nie. Tu. Don't mess with the ball! O, čo? Ja Aha. Ja som zabudol, že sme ešte nedali. Strašne to bolo, že stále predtým. Aj vy? O, nie. Sorry. Ok, minúta dokonca to The dám. one in charge! ešte môžeme dať. Keď už nechce. Ona to dáme aj ona zabila tá stroja. Poď tam! Come on, let's go. Toto ich pomaly poriadne. Toto ich poriadne spomaly, takže... Nie, pozor! Defeat! Dobre, nevadí. Proste prečo? Nečo, ja si zmením, no môj Alebo ja nemôžem dávať. nemením, ja nemením. Ja si nechávam, lebo ja mám questy, to viete. Ale Ja si dám iného. lebo za chvíľu získam 1000 coinov a to chcem. Takže Emzu legendárny. si I'm dám. so overpowered. About this. Môžeme ísť. Nevadí. Čo? Ale tak to nevadí. Sorry za tie správy iba. Naši kamaráti, táto tí sú blázni. Hej. Celý čas nám to iba píšu, toto je asi 10. video kvôli nim. Nie! You wanna brawl? Emzu dám paru. Čo? Pozor! Nie! Defeat! Takže toto je... O. Nie, ešte ideme. Ešte ideme. Ale my sa mi minusovali úplne trofej, takže... You wanna brawl? Ešte ideme. Na čo? Lesný vysír, ty nemusíš ísť, ale my určite ideme Ja však. tiež idem. They say she's too best wrapped up in brawlers herself. make the best Hashtag Tak haters. hej, ale My chceme dáme otvoriť 5 Star minút. Dropy. Hej, lebo ešte tým, že sme slúbili, že na konci videa tie star dropy, tak... Oh, to čo je? Clancy, no super. Clancy, Jean, You wanna brawl? Či to sú... no hej, ale to, on sa volá Surgeon. Ale Surgeony. On sa volá Surgeony. Ja viem, že sa tak volá. Don't mess with the ball! No, I'm not serious. Ja som ešte nikdy nehral proti Clancymu. And stay there! You wanna brawl? Ok, takže ideme ďalej. Oh. Clancy máš bombardu. Nie. Bekin, jedna. Ok, som tu. Povstal som. Ok. Pozor na to. Komu? Nie. Ja som ho zabil, ja som mu dal úplný emotional damage. O nie. Nie! Nevadí, je to jedna. Don't mess with the ball! Poďme zachrániť.
with the ball. USA bojím. Nie. Poďte sem. Nie. Defeat. Ako je to možné? Ja ešte... hráme dovtedy, dokedy nedáme jeden. Mne sa minul 64. 6. Mne sa No, I'm in minuslo charge. asi tiež. Nie, viac. Tak ideme. Poďme. Minuslo asi 9. Nevadí. Nevzdávame sa. Počkaj, ja si zmením nejakého brawlera. Na Edita. Nevzdávame sa však. Vzdávame. Šako. Nie, ďalší Clancy, prečo? Ja s ním reálne teraz hrám, toto je moja druhá hra proti nim. You wanna brawl? Fakt? Nerážik, ja som proti nemu. Nie. Goal. Kamo, prečo si tam nešiel na tú loptu? Don't mess with the Ale ja som ball. pomalý. Tak si nedaj taký... No, You wanna brawl? Pomôž, ja ty takom tik-tak tam. Ten tik-tak tam kempí sa. Aha, on má hlavu zase. To je scam. Čo? Jeden. Aha. Zabudol. Kde je lopta? Nie, ja som pri pravý išiel. Prihrajte mi. Prihraj mi, Marko. Poďte sem. Idem sem. Zabudol. Chápeš, oni. Nevadí. Pozor. Jaj. Defeat. Ja idem určite ešte jednu. Tak môžete, odpojte sa kľudne. Nie. I'm in charge. Lebo ja som sľúbil, že na konci budem I'm in otvárať. charge. Otváraš teraz. Lebo mám iba 8 giftov. Stačí podľa mňa. Nestačí. Tebe nestačí. Celý čas som im to tak hovoril. Takže ja sa nevzdám takto. Musím viac budovať PMku. Vyebrizová úra. No, dobre. Bro, že sa ti tam nič nepridáva. Na 4 kg je najviac. No, tak nemám to. Na 5. Čo? Že som mal reálne teraz 1000 Ja nemám coinov. vôbec PowerPoint. Aha, ja teraz budem ostať. Asi 2000. Ty sa máš to. Dosť veľa, ja si teraz môžem upgradenúť za sedmičky aj. Don't mess with the ball. Že koho má? Koho má? Ktorý je Pinkenči? Goal. A že tam nie je žiadny legendárny. You wanna brawl? Aha, ale však, že tuto nehrá nikto. A však to je iba skin. A však keď tam ten capek, čo... Nie. Však ten capek, ten čo má toho, ako sa volá. Ktorý teraz? Počkaj, ten Berg? Nie, taký ten nový, čo bol v Brawl Talku, ty si nevidel Brawl Talku. Tak ale čo ho Takže ľudia, modlite Lebo sa. má opinion. Ľudia, modlite sa. A ty. Dobre, Don't mess Ok, ja som dostal 1000 a 2x500. Nie. Takže 2000 powerpointov.
10. doublerov. Takže 1, 2, 3, 4, 5 star dropov. Tak poď. Najskôr si zoberiem tieto gifty. Ten ako najskôr. Kredity. OK. Tie ďalšie Powerpointy, ty powerpointy. sa máš strašne. A teraz. Poďka ma spadne legenda. Takže To mi nepadne. Podľa mňa mi nepadne. Rare. rare akože bro. Chudák, ešte 300. Rare. Čo to je? Keď ti padnú stále... Ja mám strašne, ale teraz vy dvaja otvorte posledný. OK, tak ja tento. Epika, ide. Chudák. OK, stop powerpoint. A ešte aspoň taký finálny. Plus. Super rare. Nevadí. OK. Takže Takže teraz- to je koniec dnešného videa. teraz mám 2002 powerpointov. Takže to je asi koniec dnešného videa. Čaute ľudia. Čaute. Oh my god! Ja si môžem upgradeovať toto. Baza. Takže čaute.